Zdravím vás. Dneska si predstavíme, ako správne stiahnuť piest a predstavíme si takisto aj sťahovák doma vyrobený. Pokiaľ niekto nedisponuje sťahovákom od výroby, tak si môže jednoduchý sťahovák z dreva vyrobiť. Je to úplne jednoduché a rýchle a nepoškodíte tým či už ložisko, alebo ložisko horné, ojničné, alebo či už piest, ako ešte budete ďalej potrebovať. Postup je asi taký, že si budete musieť vysústružiť valček o dostatočnej veľkej dĺžke. Samozrejme spraviť si zarážku, ktorá pekne dosadzá potom do piesta, aby sa nám piest neprekrúcal, aby tam pevne držal. Donútra prevrtať dierou, dostatočne veľkou takou, aby sa tam ešte s nejakou vôľou zmestil piestný čáp, ale neprevrtať až donútra, ale prevrtať aspoň tak do 2/3 a zvyšok prevrtať 6, 5 alebo 4 podľa toho, akú si zabezpečíte závitovú tyč. A potom k tomu si vyrobiť jednoduchý čápik, ktorý v podstate pôjde naproti tomu, ktorý bude vytláčať ten piestný čáp. Dôležité je pri tomto čápiku z dreva vyrobené, aby priemer nebol menší ako je piestný čáp, to znamená, aby sa donútra pekne zarazil, ale aby nebol ani väčší ako piestný čáp, aby pekne vchádzal donútra do piestu. Najlepšie, keby to išlo voľne, napríklad nejako takto, to znamená, že si ho tam dáte a pekne vypadne z druhej strany. Je voľný, ale je tam vôľa úplne malinká, ale musí tam proste byť. Ten sa takisto prevrtá, buď 4, 5 alebo 6 dierou, ktoré sa potom celé sa to stiahne závitovou tyčou. Spravil som si aj takýto vodiaci zásek, aby sa mi pekne zmestil do piestneho čápu, aby to tam pekne držalo, aby ho pekne vytlačalo von. Tým pádom, keď budete vytlačať von to ložisko, nezničíte ho. Po prípade, ak máte ešte staršie ložiska v starších babetách, ktoré sa v podstate ešte skladali, nebol to jeden celistvý kus, tak keď to stiahnete, tak vám to ložisko pekne ostane na tomto drevenom čápe. Postup je na stiahnutie asi taký nasledovný. To znamená, máme valček, dáme si ho z jednej strany, tak aby nám tam pekne dosadal. Pretiahneme to závitovou tyčou. A z druhej strany si dáme ten čáp, ktorý nám zapadne do toho vnútorného piestneho čápu. Asi nejako takto. Dám to asi takto, aby to bolo vidieť. Asi nejako takto. Dáte si tam jednu takúto podložku, jednu pérovú podložku, aby sa vám to neprekrúcalo. Pôvodný plán bol taký, že tam pôjde zarážacia matička, ale tá sa tam nemestí, lebo tá je väčšia ako ten piestny čáp. Dotiahnete si túto matičku na strane toho čápu, koľko pôjde, dosadíte si ten valček. A teraz je už postup veľmi jednoduchý, to znamená, že na tejto strane budete matičku doťahovať, to znamená, bude mať tá závitová tyč tendenciu ísť tadeto, piestny čáp vám bude zarážať donútra, či drevený čáp vám bude zarážať donútra a ten piestny čáp vám bude vytláčať donútra do toho valčeka, ktorý si prevrtáte tou dostatočne veľkou dierou. Takýmto spôsobom, pri ktorom nebudete používať kladivo alebo nejakú extra veľkú nejakú inú silu, nezničíte ani piest, takisto ani ložisko a netrpí ani spodné ložisko ojničné, pokiaľ máte kľuku ešte založenú v motore a robíte to priamo, ešte keď máte motor nahodený na babete alebo na nejakom inom vozidle. Vidíte, že ten drevený čáp sa pekne zatlača donútra a vytlača nám piestny čáp donútra do toho valčeka. Je to veľmi jednoduché, rýchle, sťahovák, není vôbec komplikované vyrobiť. Vyrobí vám ho každý šikovný sústružník, pokiaľ nemáte doma sústruh. Je to asi 20 minútová robota. Tvrdosť toho dreva, no ten valček, ten veľký, to je jedno, ten není namáhaný, ale ten čáp, ktorý sa vchádza donútra, by bolo dobré, keby si vytvoríte z nejakého tvrdšieho dreva, či už jaseň alebo dub, aby sa časom
časom sa neopotreboval, alebo aby sa vám nestiahol donútra. Rozmer toho dreveného čápu mám navrhnutý tak, že keď sa celý vleze už donútra, tak celý piestný čáp je vyťahnutý von, ale stále drží na druhej strane piestu, takže vám v podstate odtiaľ nevypadne. Pokiaľ použijete aj kovové valčeky, môže byť. Myslím si, že je to trošku také silové už potom. Môžete zadreť do toho piestu nejakým spôsobom, alebo môžete inak zničiť buď to ložisko. Ale myslím si, že z dreva je to najlepšie a najrýchlejšie vysústružiť. Takže ten drevený čáp už bude mať za chvíľu celý vo vnútri. Tak, už tam je. Teraz si povolíme matičku. Vyberieme si valček. Vidíme, že ten čáp je celý už vyťahnutý von. Vyťahneme si takisto aj tento čáp. A piest by mal ísť jednoducho a ľahko von. Jednoduché, vôbec to nekomplikované. Vidíme, ložisko je v poriadku, bez akýchkoľvek poškodení. Ako som už spomínal, pokiaľ budete mať skladané ložisko, potom už opatrnejšie vyťahovať ten čápik, pretože stačí iba vyťahnuť závitovú tyč. Tento čáp vám ostane takto zastrčený vo vnútri a opatrne si povyťahovať, aby sa vám to nerozsypalo na spodku. Takže takto asi nejako najjednoduchšie sa dá vytvoriť prípravok na sťahovanie piestu.